Za posledné mesiace som prešla výraznými zmenami, ako je zmena imidžu, zmena vizáže, zmenila som stravovacie návyky a rada by som sa teraz opýtala Karin, čo s mojou pleťou, aké typy make-upov používať a rôzne tieto otázočky. No tak ja v prvom rade oceňujem a vidím tie obrovské zmeny, takže blahoželám, lebo niekedy nie je ťažké, teda ľahké pre ženu rozhodnúť sa. Pre niektoré ženy je to skutočne veľmi ťažké, ale vám tie zmeny prospievajú. Viac sa usmievate, viac o seba dbáte, čo som rada. A v podstate, aj keď sme sa bavili už trošku o vašej pleti, tak na vás sa podpísal život alebo aj genetika v tom zmysle, že máte dosť výrazné krúhy okolo očí. Hej. Predpokladám, že aj ak si odstraníte make-up, tak tie kruhy tam sú. Takže v prvom rade by som odporúčala vo vašom veku určite očný krém. Neviem, či ho máte? Nie. Čiže používať očný krém jednak kvôli tomu, že už sa presúšajú tie očné partie, ale je to také asi najdominantnejší nedostatok na vašej pleti, ktorej vidím. A potom na tie kruhy okolo očí by som volila perfektný korektor. Nemôžete mať korektor obyčajný, ale naozaj zvoliť si korektor, ktorý to jednak šetrne prekrie, nebude sa zlievať do tých vrásočiek, takže tam u vás je toto takisto veľmi dôležitá vec, čiže oči. Omladiť, rozžiariť tvár vieme aj správnym líčením. Vy ešte stále inklinujete k sitým farbám, k dymovým farbám. Nie stále je to celkom šťastná voľba. Tým, že na tých vašich očiach vidieť absolútne všetko, potrebujete sa naučiť narábať s farbami. Hej, v prípade, že ste viac unavená, dávať tam iné tóny. Momentálne to, čo na tých vašich očiach je, vás robí ešte unavenejšou, smutnejšou, takže vytiahnuť tú krásnu zelenú farbu z vašich očí. Hej? Môžem sa opýtať na ten očný krém, ako často ho používať, ako ho aplikovať? Aplikácia krému závisí od značky, ktorú by sme vybrali, ale je tam určite to, že už aj ráno, aj večer. Možno by som zvolila 2 očné krémy, na deň nejaký hydratačný s vyšším ochranným faktorom, kde už treba správne nastaviť tú starostlivosť aj v tom, aby eliminoval tvorbu vrások a viac chránil tie oči. A na noc potom nočný očný krém, kde zasa ochranný faktor nie je a je tam viac výživných zložiek, viac omladzujúcich a regeneračných zložiek. Takže na to sa pozrieme. Chcem sa opýtať, keďže už pracujem v Kavitale a mám tu možnosť vyskúšať si všetky prístroje, ktorý by ste odporúčali na môj typ pleti? No, prístroj je jedna vec. U vás je veľmi dôležité, aby bola správne nastavená domáca starostlivosť. To je kľúč každej jednej dámy, pretože prístroj má slúžiť ako doplnok k tomu, aby tá tvár vyzerala dobre. Takže nastaviť dokonale tú domácu starostlivosť. A sme vo veku, kedy bohužiaľ veľmi rýchlo sa nám vytráca kolagén z pleti, takže moja rada znie, že určite by som aplikovala liftingové ošetrenia, konkrétne tripolárom kvôli tomu, že tam vieme zasiať v úvodzovkách tie semiačka kolagénu a keď dorastú, tak tá pleť bude vypnutejšia, vyživenejšia. Vieme ošetriť lokálne tú nosoustnú rihu, ktorá nám napovie, či sme dostatočne pili, či sme sa dostatočne vyspali, nevyprali. Ale máte takisto intenzívnejšiu mimiku na čele, to máme také spoločné, takže preventívne ošetrovať tie hlbšie vrásky na čele, aby dochádzalo k ich vyplneniu vlastným kolagénom pekne zo spodu. A dôležitý je asi aj pitný režim. Takto sme už rozoberali pri strave, takže tam robíte pokroky. Samozrejme, že áno, ale každý z nás je iný. Hej? Veľkú úlohu zohráva to, či som v klimatizovanom prostredí, či naozaj dobre pijem, či kúrim alebo púšťam klímu v aute. Veľmi veľa žien cestuje. Tým, že teraz už sú horúčaví, tak sa dehydruje pokožka aj tým, že neustále máme zapnutú klímu, hej? Čo tej pleti neprospieva. Existujú misty, ktoré máme aj u nás v salóne, teda spreje, ktorými vieme stále zvlhčovať tú pokožku, dokonca aj cez make-up, takže to sú také prostriedky, ktorými sa dá tej pleti ešte viac napomôcť. No a pýtali ste sa na rúž ešte? Áno. Aký typ rúžu? Tak my sme krajina, kde inklinujeme k takým prirodzenejším tónom. Ono je to naozaj také, že keď idem do Bratislavy alebo idem, ja neviem, niekde do tých krajín
Turecko, ja neviem, Emiráty a tak ďalej, tak tie ženy si dovolia nádherné rúže, úplne kriklavé farby, ktoré naša dáma, keď vidí, tak sa chytá za hlavu. Ale vy ste typ, ktorému tie rúže pristanú také jemnejšie, také... treba to zladiť s tými očami, takže to je problematika veľmi široká, ale nikdy nič nepokazíte leskom. Úplne obyčajným priesvitným leskom. Je to také najprirodzenejšie a k tomu by som volila kontúru. Takú telovú vo vašom prípade.